Ahojte priatelia, dneska si urobíme takéto kuracie prsia. Budeme ich mať so slaninkou, s paradajkami, so syrom a urobíme na to tretie také s kečupom kečup a cesnak. Poďte sa pozrieť, ako to urobím. Takže na potretie si dáme takto kečup. Týmto potom pekne potrieme to mäsko. Do toho si pretlačíme dva cesnaky. Zabudol som tam toto, paráda. Teraz tam pridáme picové korenie. Dáme z tej druhej strany, tam to ide viac. Trošku gyrosu, tiež korenie. Takto. Solci tam nebudeme dávať, posolíme si mäsko. A teraz to celé premiešame. Takto to nejako bude vypadať. Mýka to pekne potrieme. Dobre, keď máme mäsko umyté, tak si do neho urobíme takéto rezy. Také šikmé, áno? Jeden, dva. A takto pekne si ich narežeme. Máme prvé. Druhé, hlavne do šikma, aby sa nám to tam pekne zmestilo. Je to zase ľahké a rýchle jedlo. Takže teraz si mäsko posolíme z jednej z druhej strany. Takže teraz si to pekne potrieme. Najprv si dám do tých zárezov. Ja si to takto pekne potriem. A teraz to môžeme začať plniť. Takže zoberiem si plátok slaninky. Takto si ho pozohýňame. Vložíme donútra. Dáme tam syr. Jedna cherry paradajka na polku. A znovu pokračujeme. Nemusíme mať až toľko tej slaniny. Takže takto. Slanina, syr, dve rajčinky. No tak to môžeme plniť dokola. No.
A keď to máme, tak si to pekne takto dáme do nejakej misy. Keď mi zvýšil sír, slaninka, kľudne to môžeme ešte na to poukladať. Tak to dáme slaninku. Tu to dáme sír. Bude to vynikajúce. Dáme to na 180 stupňov na 40 minút do trubice.